Srdečne vás zdravím, milí priatelia, pri dnešnom videu. Ukážem vám v ňom, ako si ja napravím bedrový klb. Ako sa bedrový klb diagnostikuje, kedy ho treba napraviť, aké techniky používam na napravenie bedrového klbu, keď si to napravím sám sebe. Ukážem vám tiež aj niektoré pozície, na ktoré si máte dať pozor, aby ste si neublížili, keď máte problém s bedrovým klbom. A takisto vysvetlím aj môj pohľad na to, kedy treba operovať bedrový klb a kedy ešte nie. Nech sa páči, môžeme ísť na to. Tu máme model bedrového klbu, ako je vsadený do panvy. Tu je stehenná kosť, trochanter a samotný bedrový klb, lonová spona, lopata panvy. Je to pravý bedrový klb, to znamená, takto to asi je. Kedy vlastne je to tak, že treba napravať bedrový klb? Keď je bolesť tu, v triesle, alebo je bolesť tu z boku, je bolesť pri došlape nohy, noha je ťažko ovládateľná pri kroku, tak môžeme si byť skoro istí, že sa jedná o bedrový klb. Jedná sa o dislokáciu bedrového klbu. Skúsenosti moje sú také, že ten klb bedrový vypadáva alebo dislokuje sa väčšinou smerom takto do vonku. To znamená, keď to uvážim, že áno, je to tak, je to bedrový klb, tak môžem vlastne si to napraviť. Napravím si to rôznymi spôsobmi. A to buď prstom, takže si opriem prstu a tlačím si ten bedrový klb na miesto, ukážeme si to. Alebo si to napravím palicou turistickou, to si takisto ukážeme. Alebo pri v ľahu na bruchu si to napravím loptičkou. Kde je miesto tlaku, takto mám, ten klb vlastne stehenná kosť je takto, lopata panvy je samozrejme vzadu a miesto tlaku je vlastne tu, to znamená niekde tu. Miesto, kde budem tlačiť, je v trojuholníku medzi trochanterom, medzi lopatou panvy a tu niekde v strede nohy je to miesto, kde treba tlačiť. Plus, mínus samozrejme, ale z mojej praxe viem, že to je to najbolestivejšie miesto, o ktoré sa tu jedná v tomto priestore. Takže keď si to robím prstom, napríklad idem po ulici a nejakým spôsobom ma tá noha začne omínať a viem, že to nejakým spôsobom mi vypadlo, tak si chytím takto prst a takto si to natlačím naspäť. Tu niekde. Keď používam loptičku, tak používam loptičku buď tenisovú, ale musí byť vyhratá, potrebuje byť mäkšia tá loptička, lebo táto loptička je originál pre psov, takže môže byť aj táto. Keď teda si to chcem napraviť loptičkou, tak si ľahnem na brucho. Položím si tú loptičku na to miesto, ktoré som vám ukazoval po stojačky, asi tu, ľahnem si na to. A teraz si vlastne tú nohu uvoľním a ľahám si na tú loptičku a na tú uvoľnenú nohu a takým spôsobom sa mi ten klb dostáva na miesto. Teraz to mám asi v strede nohy, dám si to trošku ďalej ku okraju pravému nohy a zase urobím to isté. A zase si to tam tak pekne vsadím. Teraz si to dám ešte viac na okraj, dám sa trošku z boku na tú loptičku a zase si to tam tak vsadím. Je veľmi dôležité, aby tá noha bola uvoľnená. Držím sa na rukách a vlastne ten tlak ide celý do tej nohy cez loptičku na ten klb. Takýmto spôsobom veľmi ľahko a pomerne bezbolestne si môžem vsadiť vysunutý bedrový klb na miesto. Veľmi dobrá a veľmi úľavová pozícia pre mňa je taká, keď ležím na chrbte a pociťujem, že ten klb ma nejakým spôsobom bolí a tak omína. Dám si takto nohu, jednu si dám takto, tú bolavú, druhú si položím cez ňu a túto pravú uvoľním. A teraz vlastne tú uvoľnenú nohu si natláčam smerom dovnútra. To si treba uvedomiť, že toto je vlastne dostávanie do takej pozície, z ktorej to väčšinou vypadne, alebo skoro vždy. To znamená, toto je veľmi, veľmi vhodné pre ten klb, aby sa takto zatváral, pretože on vypadáva vždy do vonku a treba si dať veľký pozor na tieto pozície, aby človek toto nerobil zbytočne.
Takže buď si to robím takto, tu je taká menšia sila, alebo si to môžem urobiť aj tak, keď chcem tú nohu dostať do väčšej rotácie, tak si ju okrútim touto nohou a takto si ju položím trošku nabok a ešte do silnejšej rotácie si ju dostávam a takto vlastne ten klb naprávam si na miesto, keď to ja potrebujem, keď je to takto vysunuté. Tu si treba uvedomiť, že vlastne ja som schopný vnímať, ako ten klb je, ako ho treba upraviť a podľa toho postupujem. Takže treba dať veľký pozor, aby sa človek zbytočne neublížil. Buď to teda urobím takto, natlačam si tú nohu, alebo si ju pokrútim a znovu dostávam do rotácie. Môžeme skúsiť aj takúto pozíciu, že si zase zaťažím tú nohu, dostávam do rotácie, ale zároveň si uterákom vsádzam ten klb na miesto. Takže robím taký hupavý pohyb a takto si ho vsádzam a snažím sa ho dostať do tej klbovej jamky tak, ako patrí. Takže na čo si je potrebné dať najväčší pozor pre tých, ktorí majú problém s bedrovým klbom? Je to hlavne tento pohyb, takto. Nemal by sa ten klb takto vytáčať. Nemal by sa sedieť lotosový set, alebo čokoľvek, čo príliš vytáča bedrový klb. Títo ľudia by nemali cvičiť jogu vo všeobecnosti, alebo keď cvičia, tak veľmi, veľmi opatrne. Nemali by plávať prsia, pretože ten trhavý pohyb, hlavne pri nesprávnej technike plávania prs je veľmi rizikový pre bedrový klb. Mal som jedného pacienta, ktorý pri tomto pohybe s veľkým švihom si vysadil bedrový klb tak, že nemohol chodiť. Veľký pozor si treba dať na tento pohyb. Takisto jedna naša pacientka pri sedení u kaderníčky si sadla, preložila si nohu, oprela sa o klb a už sa nepostavila. Takže veľký pozor treba dávať na tieto pohyby, ktoré vysúvajú klb do vonkajšej strany. Veľmi často smeruje ku mne otázka, kedy treba bedrový klb operovať a kedy sa dá ešte napraviť. Takže bedrový klb, ktorý je diagnostikovaný ako koxartróza číslo 4 alebo nekróza, a je vlastne nehybný takto, že sa skoro nepohne do strán, je to celé to už narušené a zdevastovaný ten klb, treba ho jednoznačne operovať. Ale mal som veľa prípadov, kedy bola koxartróza číslo 2, 3, bola veľká bolesť, ale bola zachovaná hybnosť do určitej miery a ten klb sa dal krásne napraviť a bolo to bez bolesti. Niekedy je potrebné ale ten klb opravovať na viackrát, to si je treba veľmi vážne uvedomiť. Bedrový klb ako taký niekedy nechce držať dobre na mieste. Takže aj keď si to niekto bude chcieť napraviť sám, tak to môže, samozrejme na vlastné riziko. Ma postihne niekde v prírode alebo kdekoľvek tá vec, že ma začne bolieť klb a začnem tú nohu ťahať za sebou a mám so sebou turistickú palicu, alebo samozrejme, keď som doma, tak môžem použiť násadu z lopaty alebo čokoľvek. Tak napravím si to tak, že dám si tú palicu zhruba do takejto dĺžky, ona sa dá nastaviť. Opriem sa zase o to miesto, ktoré sme si ukazovali, to znamená trochanter, hrana, lopaty pánovi a ten trojuholník zhruba tých istých stran tu. Takže o toto miesto si to opriem, uvoľním sa a pomaličky takto si to zatláčam si to na miesto. Preložím si palicu a zase zatlačam. Keď ukazujem, ako si napravám samého seba, vyzerá to veľmi ľahko, ale verte mi, kým som sa to naučil, tak som mal čo robiť. Takže je na mieste veľká opatrnosť, veľká pokora
a veľmi veľký cit voči samému sebe, aby si človek neublížil. Takže niekto, keď to bude skúšať, dajte si veľký pozor a veľmi opatrne. Nech sa páči, milí priatelia. Dám si tú palicu zhruba. Tlačím niekde tu. Zatlačením mojím. Do každej strany.